Niekedy sa stane, že v jednej rodine sa v jednom dni do seba naraz dostanú všetky rodinné situácie. Tak sa to stalo aj u nás v nedeľu večer. Náš starý 17-ročný pes, ktorého sme mojej mamičke kúpili po smrti mojho otecka, je už starý a hluchý a vnúčka ho neopatrne chytila a on proste agresivite, v obranom reflexe vnúčku pohryzol. Takže žiaľ Bohu bude musieť zaspať, ale mal nádherný život, ľúbili sme ho, bol to psík mojej mamy a je to súvislo s otcovou smrťou, s mojou dcerou, s mojou vnúčkou, so mnou. A teraz vám prečítam báseň, ktorú som napísala a venovala som ju Maxovi pred 2 rokmi. Pes so mnou v rastlinnej izbe. Pes leží predo mnou, hlavu na labách. Krátkozraké oči upiera smerom ku mne. Ešte ma zavonia. Čierne a biele flaky. Ňufák na labách. Uši sa malinko zdvihnú. Poznal ma. Rýchlo prehltnem slovo. Zlikám. Niečo mi trhá pľúca preč od srdca. Tkanivo duše, podrobené najprísnejšej vivisekcii. Porcelánové kvetné kalichy visia už len z povinnosti k životu. Z tichých, ešte stále térom voňajúcich telegrafných stĺpov. Čo som ti to nepovedala, mama? Čo teraz nikdy nebudem vedieť? Môj pes sa strhne a tichunko zakvíli. Je z ňoho šteniatko s hlavou na našej spoločnej ruke. Psovi Maxovi. Ale aby to nebolo také smutné, tak keď nám prišla návšteva, tak všetci ľudia hovorili, že my by sme chceli byť psom u vás. Takže Maxík mal takýto nádherný život, že ľudia chceli byť psíkom u nás, natoľko sme ho mali radi.